Čau Peter. Ahoj Michal. Peter, prosím tě, jak to vypadá s kondicí slovenské cyklistiky po karanténě? Myslím tím týmy a organizátory závodu. Tak momentálně vlastně naši športovci, či už cestní cyklisti MTB BMX, ale i zjazdají a sálová cyklistika, konečně posledné dny můžu oficiálně trénovat. Samozřejmě cyklistika na tom nebyla až tak špatně, ako možno iné športy. Čiže my sme sa mohli, no poviem, neoficiálne trénovať, ale mohli sme sa voziť, či už v lese, na cestách a tak ďalej. Takže si myslím, že reprezentanti, ktorí boli sledovaní cez rôzne aplikácie našimi trénerami, takže tú kondíciu si tréningovú udržujú, ale tréningová kondícia sa nikdy nedá porovnať s pretekmi, pretože stará pravda 100 rokov v cyklistike platí, že najlepší tréning je pretek. Naše týmy, máme jeden kontinentálny tým, Dukla Banská Bystrica, ten momentálne trénuje kombinovanie na ceste a na dráhe v Prešove, takže má taký kombinovaný tréning rýchlostný a vytrvalostný. No a čakáme na nové podujatia, respektive na podujatia, ktoré by sa mohli organizovať po uvoľnení. Momentálne na Slovensku nie je možné organizovať športové podujatia. Povolili sa návštevy kín, divadiel do 100 osôb, ale paradoxne šport, kde je teda naozaj tá, by som mal, najzdravšia atmosféra, tak toto momentálne nie je. V priebehu 10 dní až 2 týždňov má byť povolené podujatia, ale dodnes, aj keď samozrejme snažíme sa získať informácie, nie je jasné, či to bude 100, 300, 500 osôb, tak čakáme na to. A my sme pripravení napríklad robiť podujatia na rôznych uzavretých okruhoch, ako je Slovakia Ring, ale aj iné, napríklad motokrávové uzavreté okruhy, pretože polícia momentálne nevydáva povolenia na organizovanie podujatí na cestách. Jak to vypadá s organizováním mistrovství Slovenské a České republiky, myslím tím kdy a kde? Teda, co jsem slyšel, je Mladá Boleslav. Můžeš to nějak uvést na pravou míru? Svetová federácia UCI stanovila termín majstrovstiev jednotlivých krajín na 21. až 23. augusta, teda 8. mesiac. A v podstate my máme s Českým zväzom podpísanú zmluvu, ktorú si myslím, že chceme obidvaja dodržať, pretože ten šampionát tým, že je spoločný, má ďaleko vyššiu úroveň, ako keby bol samostatný český a slovenský šampionát. Takže v tomto momente spoločný šampionát má byť v Mladej Boleslavi v tomto dátume, ktorý je určený Svetovou cyklistickou federáciou a mal by to hovorím v Mladej Boleslavi, ale bude to iba kategória elit, muži, ženy. Kategóriu U23 a juniori si každá krajina usporiada samostatne. Okolo Slovenska platí pořád termín 16.9. až 19.9., protože vše se posunulo na září, tak vidím, že tam je trošku přetlak. Dnes bol posledný termín, keď sa mohli meniť termíny, ale samozrejme ešte stále UCI tvrdí, že ten kalendár je pohyblivý, pretože jednotlivé krajiny nahlásili podujatia, ale nie je isté, či to budú schopné zorganizovať, či už to bude po tej stránke, že budú povolené podujatia, alebo finančné, alebo organizačné. Pretože neviem si predstaviť, že v auguste bude 4-5 podujatí v Taliansku, väčšina tých podujatí, či už Strada Bianche alebo Milan San Remo, čas Giro Italia, ale aj ďalšie podujatia ako Tirreno Adriatico, väčšina je v Lombardii alebo v okolí, čo je najpostihnutejšia oblasť Európy. Takže momentálne tie termíny sú plné. Belgicko, Holandsko, Francúzsko, všetci organizátori vlastne tam napchali, čiže jeden víkend sú 2-3 špičkové podujatia. My sme zachovali tento termín, aj keď je to počas Tour de France, pretože sme po komunikácii s týmom Peťa Sagana, ktorá bol priorita na tento rok okolo Slovenska, nedostali jasnú odpoveď. Ale z UCI sme dostali prísľub, že ak by majstrovstvá sveta, ktoré sú na koniec septembra vo Švajčiarsku, boli presunuté na koniec sezóny na Blízky východ, to znamená po Vuelte, na koniec novembra, vznikla by tam fuga a my by sme tam vedeli posunúť okolo Slovenska a vznikla by nám vlastne taká veľká nádej, že by sme získali Peťa Sagana. Ak sa to neposunie,
jednoducho okolo Slovenska bude počas Tour de France. Samozrejme, ten záujem divákov a hlavne chvíli Peťo Sagan štartovať bude sústredený aj na to, ale si myslím, že každý tím má minimálne 2 až 3 družstva schopné, kvalitné, zúčastňovať sa podujatí. Takže klasikári, ktorí sa nezúčastnia Tour de France, môžu ísť na okolo Slovenska. Tak neviem, napríklad, či to bude z Quickstepu, hej, Alaphilippe, či pôjde Tour de France, alebo nepôjde, bude sa pripravať na majstrovstvá sveta, ktoré sú hneď po, vlastne, keď končí Tour de France v nedeľu, tak začína časovka jednotlivcov majstrovstva sveta. Takže Dumoulin a podobní ľudia, ktorí chcú ísť aj majstrovstvá sveta, nevieme, kto sa zúčastní Tour de France, takže je tam otvorené, komunikujeme, máme potvrdený 6 World Tour tímov predbežne a vlastne počas toho Tour de France by tam mohli poslať nie Bčka, ale iné typy jazdcov, ktorí sa budú pripravovať napríklad na majstrovstvá sveta. A nebudeme tam mať takú konkurenciu, ako napríklad keď začne Giro Italia, kde sú všetky klasiky. Ak začne Giro Italia, je Liège-Bastogne-Liège, Gent-Wevelgem-Gent, potom máme Valonský šíp, potom je tam okolo Flámska a 25. keď je posledná etapa Giro Italia, je Paris-Roubaix. Takže vôbec v týchto termínoch, keby sme dali okolo Slovenska, tak tu nedostaneme ani jeden tým. Paradoxne počas Tour de France vieme tu dostať nejaké World Tour týmy. Dnes sme komunikovali s Quickstepom, s Borou, čo sú naše, by som povedal, také Bora Quickstep. Srdcové záležitosti. Ktoré tu boli od začiatku, vlastne posledné 2 roky, hej, či už tu bol Alaphilippe, vlani Viviani, hej, Juro Sagan, vlani, predvlani, takže to sú naše týmy, keďže tam sú Slováci a Quickstep má slovenského sponzora, takže tieto týmy majú obrovský záujem štartovať na okolo Slovenska a to myslím, že bude aj tak magnet pre divákov. Takže ty říkal 6, takže máme teda Quickstep, Bora a ktorý 4 ešte? Tak niektoré sú tajomstvo. Á, dobrý, tak to neříkej. Sú tajomstvo, pretože chceli sme to predstaviť na tlačovej konferencii, ale tieto dve stálice kľudne môžeme odprezentovať, lebo každému je jasné, že tieto dva týmy majú naozaj ako prioritu štartovať na okolo Slovenska. Čo nás teší, samozrejme, že sme to okolo Slovenska posunuli do tohto levelu a my nemáme ambície žiadne HC, World Tour. Toto je, myslím, že náš vrchol a túto kvalitu by sme si chceli udržať 5-6 World Tour tímov, dostať tu najlepších, vždy nejakú hviezdu, ako tu bol Alaphilippe, Vlani Viviani, Kristof, Demera. Čiže keď príde Peťo Sagan, tak to bude úplne stačiť. Super, tak sa budem tešiť na prekvapení, až zveřejníte zbytek. Díky za rozhovor, Petře, měj sa. Ja ďakujem. Ahoj. Čau.